Ľudia, odhalili som, je to pre mňa trošku divné, nie až tak. Som dosť na to zvyknutý, už len preto, lebo som extrovert a mňa zaujíma, čo ste vy. Už len preto, lebo kamoš Leo Italiano, inak Mirkat Tognoni, tak s ním sme natáčali strašne veľa videí. YouTube to pomazal, lebo to bolo nezaujímavé. A bolo to z bunkru, dúfam, že toto nevymažil, lebo to je zaujímavé fakt. Takže máte sa na čo tešiť. Rybo! Ľudia, sorry za tú grafiku, sorry, že tam je vidno moja ruka. Tam je toto. Títo tri, ten turbo budem hrať. Vytvoríme nový svet. Takže máme, pomenujeme ho LOL. A poďme. To, čo sa mi tu bude hodina načítavať pre fuj, čo to je. Tak, neviem, či to dobre vidíte. Na tom videu aj tak budem pozerať, takže sa sem vupchám. Dá sa. Iba je smutná. Chvíľu. Idem na chvíľu. Mohla som vytvoriť rybu. Skôr som dal chalové, nie chalové. A kebyže sa pýtate, čo to je tuto, aj tak to nevidno. Sú to rukavice, som brankár. This is most expensive blower. Potom budem natáčať video. Ja to strieľam. Takým to bude načítané. No a to je v podstate už to mám načítané a v podstate, jak to mám. Dneska natočím ešte pár videí. Ja sme spávnutí. Ježiš, Lucky. Dobre? Dneska v podstate spravíme dom. No spravíme si výbavu, základnú dom. A ešte niečo. Dneska by som chcel mať ako železný armor. A to je všetko, tak to chcem dneska ešte mať. A keď tak nájsť vesnicu, a tam zabiť aj rovno, a tam aj z toho mať aj rany. Mám taký seed, neviem, či to je fake alebo real. Ne, je to real, lebo som to hral. Že 42, áno, 42 seed. Funguje to iba na 1.16, alebo 1.16.5. Ja som hral 1.16.5, lebo to sa mi hrá lepšie. Takže lepšie, ale rýchlo sa to načítava. Sem tam sa budem sekať. Ale som zvyknutý moc natáčať dlhé videá. Sem tam kúknem, koľko to má minút, takže to bude také divné. Cca 20 minút by to mohlo trvať. Uvidíme koľko. Takých 15. Teraz dneska som natočil video. To z Brawl Stars mám. Sorry. A ešte toľko by som chcel. Ešte jedno zbrávka, push. A niekoho. Pozriem koho. Neviem. Colta pôjdeme pušovať. To hneď jak zostriem, pôjdeme Colťocha pušovať. Zase gameplay budem natáčať sem tam shorty. Ale mám na pláne natočiť dlhé video, hodinu aspoň. Ale neviem, či mám začať s hodinovými.
Sorry za to hlučné klikanie ináč. Taká myška, a mám hernú. Lebo. Co som dostal? Od deda. Po druhej svetovej. A slúchatka. Brzo. Vypadajú keby po druhej svetovej. Ale fakt. Nemám ich, vyhodili sme ich na prd hrali. Myška aj sama o sebe zalagovaná. Ovce to aj sú. Keby tu je sama aspoň. Umrem. Nie. Ja som bol, že takých 100 blokov trhlinu som našiel. Ja som do nej len tak skočil, koľko mi to ubere, či ma to zabije. Takže pol HPčka. Ja to neviem, že ani to nepotrebujem vedieť, ale vypadá tak suchý strom, že tam je nekúknúť. Jaj, lagy. Ne, nelaguj. Až na notebooku. Natáčam. To mám lagy ako hovado. Tomu 16-ročnému 5-krát obľatý vodou, ale funkčný. Ale fakt. No, ťaž. A prám. Zas proste. A potom sorry za tý sprosté, ale sa to rob. Poznámky. Ja som zvyknutý. Natáčať takto dlhé videá. Až tak. Potom to tu budem trošku menej alebo viac komentovať. Neviem, ja som taký ukecaný. Umri. Ešte jedna ovca. Kde sú ovce? Škoda. What is this? It's nothing. You. Zbytočne som niekam skákal. Ja som tam videl niečo bie. Predpočujem, lebo to mám ale. Dobre. Zajac. Chcel by som tú ovcu nájsť teda. Volám iba 2 vlny. A chcem čakať na 4 pavúčiny. Chcem zabiť takých 4 pavúkov asi. Yes, ovca! Yes, sir. Zimný biom. Nateším sa. Prepadávací sneh. Fuj. Biele. Možno iná farba aspoň. Fuj, to vypadá zasekaný. Fuj. Dobre. Čas strašne bielý je. Ale fakt, zaujímavé, že tam rastú černé stromy. To bola rasistická narážka. Nechcem ísť po snehu. Prečo zdýcham moc? Veľakrát. Som unavený. Hej. Nahal som to.
podlahu. Dobre, môžem ísť. Hej, šprint. Alebo potom fľaša. Teda, dobre. Chcel by som ešte natlačiť brávko. Chvíľku počujem si a... No toto bude všetko, som už moc nechcel natáčať. Takže, no to ide až mimo cestu. Chcel by som vám povedať, že budem strašne rád, keď mi dáte odber a like. Ďakujem. Čus.